Slnko zachádza, takže kamera. Hoď beží. OK, a akcia. To je ono, ešte ho drž. Pred 4 rokmi vyšla knižka Vikare a Dobrá forma, krásny príbeh o Lukasovi, ktorý má takéto struggle, jednoducho sa mu nedarí v živote, je trošku nezdravý a rozhodne sa ten život zmeniť. A som si povedal, z toho by bol perfektný film, keďže ten film sa vyrozpráva obrazmi, tak som si ho ešte podoplňal, no a teraz sa podarilo zohnať aj rozpočet a zohnať štáb a aj čas toto leto a tak som si povedal, že do toho idem. Vždy mám rád ten príbeh majstra, žiaka a robíme aj motivačnú reláciu s mojím bráchom. Tak som si povedal, že aj v tomto ťažkom, depresívnom čase, keď ľudia majú problém, je tu veľa kríz, by bolo dobré možno trošku ľudí namotivovať, aby ten život mali radšej. A ideš ďalej. OK. Ešte nehaj. Ešte choď. Nehyde celý čas, nehaj. To práve neviem, ale včera som nad tým rozmýšľal, čo to je, no. To je zaujímavé. Nejak sa nám dali dokopy ako keby tie myšlienky, oslovil ma veľmi ten nápad, ktorý celkovo akože mi predstavil a myslím, že aj po ľudskej stránke, ako keby sme sa tak našli v tom a tým pádom sme si nejak podali ruku, že ideme do toho. Ja som hlavne režisér a kameraman hudobných videoklipov, čiže tých mám cez 250 na konte, takže Romanovi sa presne páčil taký ten dynamickejší štýl a čiže vlastne nemám doteraz. Je to moja prvotina. Keď diagonálu, však nemusí zákrutu robiť. Dobre. Diagonálku. Dobre, stačí? Stačí. A teda bodka je kde? Ukáž mi. Ale to mladický film. Aj svojím rozprávaným štýlom, hudbou, ktorá tam bude hrať, keďže mám producenta, ktorý produkuje Spirita, Majka Spirita a tak ďalej. Takže je to tak od 15 do 25 rokov, proste mladický, svieži film. Môžu sa tešiť na Maťka Klinčucha, takú mladú hviezdu vychádzajúcu, ktorý hraje v Markize a je veľmi populárny. Teraz je strašne vymakaný, držali asi 3-4 roka dietu kvôli tomuto filmu, takže má six pack, takže dievčatá budú z toho úplne že nadšené. A máme tam fantastické také tvrdé scény, kedy si on si ťaha na dno. A teraz akurát ideme robiť scénu, kde bojuje s vlkom, čo je vlastne jeho ego. Potom keď jemne za hrádzou, za horizontom. Tam ideš na mňa, ideš na mňa, skočíš. A toto už je v detaile. To je v detaile. Hej, my sme s kamerou z boku. Tu mu to hryzie, snažíme sa toto už mu zahryzneme mu pred záberom, mu zahryzneme a robí. Roman, náš režisér, ma oslovil skrz nejakých mojich kamarátov a vyskúšal som si casting. Nebol to ťažký casting, iba som mal prečítať nejaké veci a pozrel sa mi na formu, akú mám a že ako by sa vedela ešte zlepšiť, keď tak do tohto filmu a na základe týchto vecí som sa sem nejako dostal. Oslovila ma myšlienka, prečo to chce robiť, kvôli zdraviu a nech si vlastne viac ľudia uvedomujú a nech viac na seba dbajú, nech aj to fyzické a to mentálne zdravie je na rovnakej úrovni. A kvôli tomu som si išiel predávať túto myšlienku ďalej a hádam sa nám to podarí, takže ľudia sa možno trošku namotivujú k tomu, aby trošku zdravšie žili. A vystre hlavu, on dá dole hlavu a vystre hlavu, pozrie sa pred seba, tak vtedy mu môžeš dať povel. Dobre. Tak, kamera. Zvuk beží. A akcia. Cíčok. Target. Sadni. Máčo, kat! Ty koko! To si tak prišiel, dobre, že nesadol. To bolo úplne, že super. Máme kouča nášho v tom filme, a to je Přemysl Boublík, trošku starší herec, 42-ročný starší. A fantastický herec, ktorý tiež má za sebou obrovskú kariéru, teraz hráva v divadlách. A nemyslel som si, že hneď na to kývne, ale zhodou okolností čítal moju knižku, ani som o tom nevedel. Takže to tak parádne zaklaplo a tá chemia teraz medzi tými hercami je fantastická, takže sa veľmi, veľmi teším. Napísal knihu Dobrá forma, ja som si ju kúpil, lebo ma to zaujalo, to jeho rozprávanie. Napísal som mu na Instagram takú krátku recenziu, veľmi pozitívnu, lebo tá kniha sa mi páčila. No a o pár mesiacov na to sa mi teda ozval a požiadal ma teda o stretnutie, kde sme teda sa dohodli na spolupráci. Film je o dvoch hercoch. Takže není tam toľko veľa, veľa charakterov. Máme tam ešte Mišku Stráňaj, to je taká tiež vychádzajúca hviezdička, influencerka, blondinka, taká špičková, pozitívna dievčina, veľmi, veľmi zdatná a gymnasticky ona tam hrá taký charakter, že Jasmina, a čiže robí také stojky, skáče, takže ju si môžu kľudne pozrieť a na ňu by som sa určite tešil.
Vlastne ma kontaktoval priamo Roman, pretože sa zaoberám veľa pohybom a robím takú špeci vec, že stojky na vrcholkoch hôr, takže potreboval niekoho, kto dokáže robiť stojky a ešte tancujem k tomu, takže točila som v podstate nejaké že reklamy a tak ďalej, viac takých že komerčných záležitostí, hlavne okolo športu orientovaných, ale toto je že prvý film. Dobre, a akcia! Ešte prosím, ak môžete. A teraz pôjdu k nám, na nás. Ďakujeme, na dnes máme vrepnuté. Dobre. Ďakujeme. Roman všetko vníma veľmi, veľmi intuitívne a tak snaží sa energiu vnímať aj z toho priestoru, kde natáčame. Veľakrát sa stane, že nejaké scény ani nie sú a on príde na miesto, takto si to všetko pozrie a povie si, že toto by sme tam mohli dať. A tá scéna nakoniec vyzerá úplne super, lebo Roman to má v oku a tým, že tu vyrastal, tak on tu tie miestečka pozná. Tie lokácie, čo tu sú, tak majú takú atmosféru, že na tom plasi sa to naozaj aj dobre hrá a aj to vyzerá. Vyzerá to výborne, tu sú miesta nádherné. Ani som nevedel, že niečo takéto na Slovensku vôbec je. Sme v prírode, jednoducho sme v živom prostredí, kde sa to neustále mení a ja si na Romanovi vážim, že on nás nestresuje tým, že on proste vidí, že sa tie okolnosti neustále menia. Hej? Že sa mení či už počasie, alebo prídeme do prostredia, ktoré nás zaskočí, ako dnes, túto sme vo vode. Ono je akože fajn si zaplávať 10 minút, ale potom tam byť 20 minút a čakať na záber, to už je zase niečo iné a ten Roman nás nestresuje. Čiže on neustále ako udržiava ten pokoj, tú dobrú náladu, že aj keď niečo nevíde a proste je to prúser, tak on sa tvári, že je to v poriadku. Hej, aby jednoducho nevyvolával ten pocit nejakej negácie, že toto nevyšlo. A takže v tomto v ňom máme istotu, že sa cítime stále dobre. Takto sa ide. Poďte zaprieť a takto sa ide. Je to menší film v podstate oproti tých najväčších rozpočtoch, ale zároveň to bude vyzerať americký a hollywoodsky. A som rád, že sme prišli sem do našich krásnych Šťavnických vrchov a aspoň nášmu krajmu trošku pomôžeme. Zviditeľniť sa. Natáčali sme na takom kamennom mori, alebo tak nejak sa to volá, more skal. To bolo neuveriteľné, to bolo naozaj iba skaly uprostred lesa. Vyzeralo to super. Potom toto miesto je neuveriteľné. Na lúke sme natáčali v lesoch. Samé takéto exteriérové lokácie, ktoré sú tu neuveriteľné. Majú strašne dobrú energiu. Netušil som, že ako samozrejme chodievam sem, či už do Štiavnice, že hrávame tam predstavenia, ale tak akože tú hlbokú prírodu som objavil až vďaka tomuto filmu. Takže to ma prekvapilo, aké to tu je nádherné. A čo som ešte tu také objavil? Skvelých ľudí. Určite hlavne so zážitkami z natáčania. To naozaj zažili sme veľmi pekné túto veci v týchto Šťavnických vrchoch. Práve s tým jazerom to bolo také, že sme trošku viac z toho čakali, ako keby že tie podmienky boli náročnejšie. Ale inak myslím, že problémy neboli. Akože tie výstupy na niektoré lokácie nám to trošku... Nebolo to úplne najjednoduchšie, ale myslím, že sa nám podarilo všetko, čo sme chceli. No, ja by som povedal, že ten scenár sa ešte stále tvorí, hej, že vlastne on je stále v procese. My vždy prídeme na plac a zistíme, že treba tú scénu prispôsobiť, či už prostrediu, v ktorom nakrúcame v ten deň, alebo tak nejako sa potrebujeme všetci s tým stotožniť, s tými myšlienkami a on je otvorený akejkoľvek zmene. Hlavne v takom tom, podľa mňa, o hrdinskom príbehu, ktorý podľa mňa prechádza každý jeden človek v živote, že máme nejaké tie výzvy, struggles a tak ďalej, záležitosti, ktoré potrebujeme zvládnuť na to, aby sme sa posunuli niekam ďalej, takže a to je odkaz filmu, si myslím. Je to transcendentálny príbeh, to znamená, že je to epický príbeh skoro až viacerými životmi a nech si to určite prídu pozrieť, ale skončí dobre, skončí pozitívne, to môžem povedať. Nebudú smutní a nebudú depresívni tí ľudia, skôr budú mať po ňom pocit, že chcem si ich zabehať a chcem so svojím životom niečo robiť. Ten scenár je veľmi taký dynamický, že sa v podstate upravuje doteraz a nejako tak aj podľa toho, kde sme, čo robíme, ako čo zapadá, takže je to veľmi taký aj trošku improvizovaný vývoj scenára.
Určite chceme ísť do kina, kvôli tomu to robíme a potom bude distribúcia na platformách streamovacích službách. Tam ešte uvidíme, že či budeme vyjednávať s Netflixom, Amazonom alebo Prime alebo HBO. A chceli sme premiéru už tento december, ale keďže som tam doplnil strašne veľa efektových záberov, fantasy záberov, lebo je to vlastne prvý komiksový slovenský film, tak bude premiéra, ak dúfam, teda nejakého 1. apríla.